robia to aj ostatní? Neviem, či mi rozumiete. Proste, že tak čo je úloha tenistu? No asi vyhrať v nejakom zápase. A čo je úloha ortopéda? Liečiť pacient. Super. A stačí, keď ich lieči? Vylieči. Dobre. A teraz takže onkológ je zlý lekár? Lebo teda nevylieči väčšinu svojich pacientov? Zatiaľ, čo pediatr, každý je dobrý, lebo väčšina jeho pacientov teda prežije? Rozumieme ten problém, či nie? Že kto je to dobrý lekár? To vôbec nie je také jednoduché a vás to ako zatiaľ asi veľmi netrápi, ale aj vy budete mať nejaké bolesti a nejaký problém zdravotný a tak a potom vám zrazu bude ako nie úplne jedno, že kto vás bude operovať a kto vás bude liečiť a že či teda správne alebo nesprávne. Rozumieme sa? Či nie? Nie je to vôbec jednoduché. Vôbec jednoduché. Idete do Ameriky, keď budete do Ameriky, alebo keď ste boli v Amerike, tak možno, že ste si všimli, že medzi bulvárom nájdete časopisy, napríklad, že Top Oncologist v Massachusetts. Si normálne kúpite takú špeľročník, myslím, že to je, a tam akože normálne rebríček onkológov v Massachusetts. A si vyberete, že tento je najlepší. No tak týba je najdrahší, ale akože aspoň viete, že kde je v tom rebríčku. Na Slovensku nič také nefunguje, ale v princípe by sa to dalo, nie? Ja neviem, ako by ste, keby ste mali všetkých informácií, keby ste boli minister a chceli by ste dať, ja neviem, ADP rebríček kardiológov, ako by ste ho zoradili, ako by ste spravili ten rebríček, podľa čoho? Čo by bolo to kritérium? Zápasy medzi sebou nejak nehrajú? Čo by bolo to kritérium? Možno začať eliminačne s počtom sťažností. No, teoreticky by sa to tak dalo, ale tie sťažnosti od čoho závisia? No tak ten pacient je nespokojný. A pacient je nespokojný, keď čo? Keď ho niečo bolí. Niečo bolí, tak ja neviem. Neviem, či všetci onkologickí pacienti sú strašne akože spokojní. Neviem, tak môžu sa sťažovať na úplatky, môžu sa sťažovať, že sa k tomu škaredo správate, ale je to to najdôležitejšie kritérium? Si zoberiete, každý rok vychádza rebríček nemocníc napríklad. Tam sa pýtajú pacientov, že ako sú spokojní s tým. No a vždy vychádza Ružomberok úplne, že super. Prečo asi? No lebo v Ružomberku robia najviac bedrových klbov, kolenných klbov, tam sú tí ortopédi, akože asi najlepší, neviem. Tak dobre, pacient, ktorý ledva chodí, príde tam, operujú ho a potom zrazu môže behať a hrať tenis, tak ten bude spokojný. Zatiaľ čo v Enovu asi až tak spokojní nebudú. A to nie je úplne že kritérium na spokojnosť tých pacientov. Čo je to tam toto dôležité? No, úloha lekára je v súčasnej dobe najlepším spôsobom maximalizovať benefit pre pacienta. To je naša úloha lekárov. To znamená, že keď ja mám nejakých pacientov, ja neviem, napríklad s infarktom myokardu, tak ich mám nejakým spôsobom liečiť a keď ich liečím správne, tak som dobrý. Keď ich liečím nesprávne, tak som nie dobrý. A čím viac tých pacientov lepšie riešim, tak to je ono. Vtedy som dobrý lekár. Tak toto je. To sa dá zistiť? Dá sa zistiť, že či lekár postupuje správne? U nás nie. Ako komu? Ako komu? Napríklad poisťovne tie informácie majú. Oni vedia, že neviem čo, prvé internej toho pacienta s infarktom riešili takto. A vedia, že či to súhlasí alebo nesúhlasí s tým, čo je momentálne najlepšie možné, alebo nie. Ja neviem, napríklad pre takú jednoduchú vec, ktorú mnohí z vás budú potrebovať, vybrať žlčník. Ja som nedávno potreboval vybrať žlčník. Tak ako si vyberiete toho lekára? Ja som si ho vybral, snažil som sa zistiť napríklad, že teda kde robia správne operácie cholecystektómie. Zistil som, že na Slovensku nikde. Existujú samozrejme guideliny, o ktorých ste veľa počuli a v tom guideline je napríklad pre cholecystektómiu napísané, pre nekomplikovanú cholecystektómiu, ináč teda zdravého pacienta, je napísané, že príde ráno, samozrejme pripravený na operáciu, do obeda ho zoperujú, po obede mu dajú prvýkrát tekutú stravu, ak sa nevyskytne žiaden problém, tak mu dajú aj pevnú stravu, ak sa nevyskytne žiaden problém, tak večer ide domov. Toto je guideline. Na Slovensku to funguje ako? Na Slovensku to funguje tak, že prídete
V útorok vás operujú, do konca týždňa ste na tekutej strave a keď nie je žiadna komplikácia, tak v piatok idete domov, ak na vás nezabudnú, ináč už pondelok. No a teraz si poviete, že čo toto je za guideline, akože však operácia, normálne, že otvorené brucho a že to treba ísť domov. Áno, treba ísť domov. Čo si myslíte, prečo? No, lebo v klinických štúdiách vyšlo, že keď tam bude dlho ten pacient v tej nemocnici, tak síce áno, zo pár tých, ktorí, ja neviem, majú akože krvácania po tej operácii, tak tých zachytíme, ale zároveň mnohí pacienti, ktorí by ináč boli doma a nedostali by napríklad nozokomiálnu infekciu, ju môžu dostať. To sú tam úplne zbytočné. Rozumieme, či nerozumieme? Ale to je jedno, že čo si ja myslím, tie klinické štúdie to jednoznačne ukázali, takže treba ísť domov. Myslel som, že ani na tých akože najlepších klinikách to takto nerobia na Slovensku. Z rôznych dôvodov. Jedni kvôli poisťovni, druhý kvôli že pre istotu a podobne. No, to ja kašlem na to, či poisťovňa im to preplatí alebo nie, alebo že či oni chcú mať istotu alebo nie. Ja chcem byť správne odoperovaný a správne ošetrený. To je pre mňa dôležité, najmä keď som nejako platený. No dobre, takže existujú nejaké kritériá, akurát mnohokrát nie sú pre nás dostupné. Ale také globálne kritériá predsa len existujú a ja vám veľmi doporučujem, keď chcete diskutovať o zdravotníctve a o tom, že ako sme na to dobre alebo zle, by ste si pozreli ročenku OECD, tam ťažko možno povedať, že tam sú nejaké vplyvy a že farmatívny ovplyvňujú, alebo čo to sú že štatistiky objektívne z 30, myslím, 4 krajín, kde je aj Slovensko a tam sa dozviete rôzne veci. Ja neviem, či to všetci vidíte, ale však necháme to tu chvíľku svietiť. Toto sa napríklad volá, že cerebrovascular disease mortality. Znamená z pacientov, ktorí dostanú náhlu cievnu mozgovú príhodu, že aká je tam mortalita. No a keď sa pozriete možno trošku bližšie, tak zistíte, že tuto je Švajčiarsko, Kanada, Francúzsko a tak ďalej. A čím je dlhší tento bar, tento stĺpček vodorovný, tak tým je vyššia tá mortalita. Keď hľadáte Slovensko, ja vám pomôžem, je úplne tu dole s najdlhším tým barom. To znamená, že keď dostať náhlu cievnu mozgovú príhodu, tak prosím skúste byť niekde vo Švajčiarsku alebo v Kanade, tam máte najlepšiu šancu prežiť. Rádovo asi, keď to porovnáme, tak to je, že 3 až 4 krát vyššia mortalita po náhlej cievnej mozgovej príhode na Slovensku. Rozumieme, či nerozumieme? To je akože dosť. Dosť. Toto je ešte taký zaujímavejší graf, to je, že ako sa to zmenilo od roku 1990. Tak vidíte, tá mortalita sa vo všetkých krajinách znížila výrazne, okrem jednej. Tu sa nezmenilo nič od roku 1990, tá mortalita je stále rovnako vysoká. Dobre, keď takéto dáta prezentujem, tak mnohí hovoria, ten si kaká do vlastného hniezda, čo tu nám hovorí, že aký sme zlí, veď my sme vlastne dobrí. No, tak ja neviem, nehovorím nič, ja len ukazujem to, čo OECD akože ukazuje. Ukazuje niečo iné. Toto je napríklad mortalita na ischemickú chorobu srdca. No, veľmi podobný graf, tuto vľavo vidíte tú mortalitu a zase Japonsko, Francúzsko, všeličo a tuto niekde úplne dole Slovensko. Pozrite sa na tú mortalitu. Neviem, či to tam vidíte, ten rozdiel, ale to je až akože 10 krát vyššia tá štandardizovaná, neviem, ako štatisticky vyrátaná mortalita. Rozumieme, či nerozumieme? Takže keď máte ischemickú chorobu srdca, len to, že to odcestujete napríklad, ja neviem, do Holandska alebo do Francúzska, tak si prudko znižujete šancu, že zomriete. Čím to môže byť? Znamená toto, že lekári sú zlí? Životný štýl, presne tak, stres, ešte niečo. Compliance pacientov, ešte niečo. Môže byť ešte niečo. Myslím si, že pri tomto konkrétnom prípade tam hrá rola aj terénu a členitosti krajiny. OK, dobre, kvôli tej rýchlosti. Čo sa týka preklinickej zdravotnej starostlivosti? Môže byť ešte niečo? Možno vzdelanosť obyčajných ľudí, ktorí poskytujú prvú pomoc? Môže byť. A aká je prvá pomoc pri rakovine? Tuto je cancer mortality. Poteším vás, nie sme najhorší, sme tretí najhorší. Ešte horšie sú Slovinci a Maďari na tom, ale tiež sme tuto s tými veľmi vysokými stĺpčekmi, aj u mužov, aj u žien. Toto je ako rakovinová mortalita a všetkých rakovín dohromady.
dobre, tuto asi odpadá členitosť terénu a neviem čo, proste zase raz sme na tom dosť zle. Čím to bude? Ešte stále tam môže byť ten životný štýl. Keď sa bavím s klinikmi, to si myslíte, čo povedia klinici? Čím to je? Účinná prevencia. Prevencia. A stanovo vyšetrovanie. Môže byť prevencia ešte niečo? Nastavenie zdravotných systémov. No, áno. A teda konkrétne, že čo, ne? Chýbajú? Peniaze chýbajú, presne tak. A mnohí klinici povedia, že lieky nie sú. Tak. No dobre, tak tu je ešte jedna taká špecialitka, to ste určite už počuli, a keď nie, prosím vás pekne, ja to budem opakovať neustále, lebo to je akože brutál. Naozaj si všimli aj v Nature, že teda v Maďarsku a na Slovensku je extrémne, ale extrémne vysoká mortalita na kolorektálny karcinom. A my vlastne nevieme ani, že prečo celkovo, ale tá vysoká mortalita tu je. No tak môže to byť naozaj tým, že tu máme veľa radovodu, alebo znečistené životné prostredie, alebo veľa karcinogénov napríklad. Môže byť, tak z toho by čo vyplývalo, že incidencia bude vysoká, že je veľa tých nádorov. Môže byť, že je tam veľa, ja neviem, poškodení srdca, tak, ale keď sa pozriete na incidenciu, toto sú tie jednotlivé krajiny, nemusíme tu do detailov pozerať, ale tu je najnižšia incidencia, najvyššia incidencia a my sme tak nejak v strede, toto sme my tu. Takže incidenciu máme takú podobnú ako priemer OECD, to vždy je zvýraznený priemer OECD, a my sme ako hneď vedľa. Takže sme tak priemerní, čo sa týka incidencie, ale to je najhorší, čo sa týka mortality. No. Pár vecí tu môžem tak ako odfajknúť, že to asi nebude ono. Možno absenciálne formy postupov a guidelinov, čo sa týka diagnostiky. To sa ťažko dokazuje, najmä keď sa to nesleduje. Ale poďme si pre istotu povedať, ako je to s tým životným štýlom. Životný štýl za čo myslí? No pri rakovine dominantne. Že by to mohlo byť napríklad aj fajčenie? Mohlo by to byť fajčenie, ale tuto je priemer OECD a my sme tuto hneď vedľa. Nelíšime sa od priemeru krajín OECD, čo sa týka fajčenia. A dokonca neuveríte, hoci teda Krupovík hovorí, že my sme všetci takí alkoholici. No, neviem, lebo sme, kde sme Slovák vypadli, dobre, trošku viacej ako priemer, ale ďaleko od tých najhorších krajín. Najvyššie je tuto Litva, Austrália, Rakúsko a tak ďalej. Čiže my sme tak v priemere, aj čo sa týka fajčenia, aj čo sa týka alkoholu. Vôbec nie sme nejako extrémne nadpriemerní. Možno za to obezita? Veď sme strašne obézny národ, všade to počúvame, aká je to obezita a tak ďalej. No však nehovorím, že nie, ale teda ten priemer je každopádne vyšší od nás. Priemer krajín OECD má vyšší incidenciu a vyššiu prevalenciu obezity ako u dospelých a nehovoríte aj u detí. Tuto je priemer a kde je Slovak Republic. Tu. Dokonca sme tak akože v tej nižšej štvrtine. Dobre, čiže keď sa na to pozrieme z takého toho demografického hľadiska, tak nevysvetlí nám to ani obezita, ani fajčenie. Proste to nie je tým životným štýlom. To nie je dokonca ani tou incidenciou napríklad tej rakoviny. Tam musí byť niečo iné. No, klinici, často ste počuli, že je tu málo lekárov. Počuli sme o tom. Tak neviem, že či je tu málo lekárov, ale tuto sú jednotlivé krajiny OECD a my sme zase nad priemerom. Sice len trošku, ale sme nad priemerom v počte lekárov na počet obyvateľov. Takže iní sa môžu sťažovať, ja neviem, v Indii je málo lekárov, to súhlasím. Aj v mnohých iných krajinách, ale u nás asi nie, keď sme nad priemerom. Ešte raz. Počuli sme už veľakrát, že je tu málo lekárov, že treba viac lekárov. Neviem však, môže byť. Môžeme to spraviť tak, aby mal každý pacient svojho vlastného lekára. Alebo ešte lepšie, čo keď boli všetci lekári. To bolo úplne super. Dobre, nechcem akože vyzerať ironicky, naozaj ide o to, aby sme neboli v tých mortalitách tak strašne vysoko a tak strašne ďaleko od všetkých ostatných krajín, lebo to vyzerá fakt trápne. Fakt trápne. Tak nerozprávajme si somariny o tom, že je tu málo lekárov, alebo že sme obezní, alebo že veľa pijeme. Nie je to pravda, tie štatistiky to jednoznačne ukazujú. Napríklad mnohí ste počuli o tom, že lekári sú starí, že je nedostatok mladých lekárov. Počuli sme to? Ja to počúvam neustále. Treba veľa mladých, lebo všetci sú starí. Tak ja neviem. V Izraeli určite, v Taliansku asi tiež. Ale my sme niekde tu, zase blízko toho priemeru. Takže toto sú, že počet, alebo teda podiel lekárov, ktorí sú starší ako 55 rokov. Veľmi blízko priemeru. Vôbec nie sme nejaký extrémny v tom. Je tu nedostatok medikov.
škola pribúda stále nových medikov, to treba, lebo je málo lekárov, tak je asi málo medikov. No neviem, sme nadpriemerní. Sme nadpriemerní. Málo medikov majú zase Izrael a Japonsko možno, ale nie my, ktorí sme vyšší ako priemer OECD. Takže medikov tu máme dosť, lekárov tu máme dosť. Čoho máme málo? Keď sa rieši nová nemocnica, už sa rieši tak dlho, že pomaly niekoľko generácií lekárov sa už vystriedalo a stále sa hovorí o novej nemocnici v Bratislave, tak lekárska fakulta čo chcela ako najdôležitejšiu vec? Aby tam bolo viac postelí, viac lôžok, pretože my potrebujeme lôžka, my tu máme málo lôžok. Takže je naozaj nedostatok lôžok? No, neviem, ale máme ich viac ako priemer OECD. Vláda to zase tu slova prepadli. A jasné, sú krajiny, kde je viac lôžok. Prerátane na počet obyvateľov. Ale ako neviem, že to musíme zrovna teda bojovať s Japonskom, ktoré má výrazne staršiu populáciu, tak samozrejme, že majú aj viac lôžok. Máme byť chronickí. Takže nemáme nedostatok postelí v skutočnosti. Nehovoriac o tom, že ja neviem, či ste už počuli také veci, ale keď ja počujem napríklad od mojich kolegov, ktorí robia psychiatriu, nehovorím v Bratislave, všelikde inde, tak napríklad dostávajú odmeny, keď majú vyššiu odložnosť. Napríklad v lete je veľký problém, lebo sú dovolenky, tak to znamená, že ľudia nie sú, chorí, nie sú nič, proste sú prázdne tie postele. A teraz čo budeme robiť? Však nás zrušia. Keď nás nezrušili, tak hospitalizujeme hoci koho, kto príde a dáme to slza nejaká voku, tak to už je depresívny človek a ideme ho na 3 týždne aspoň hospitalizovať a liečiť jeho depresiu, lebo však ináč nás zrušia. To je hrozné, nie? Teda ja si myslím, že to je hrozné, ale trošku z iných príčin. Mnohí tvrdia, sa tam s klinikmi a hovoríme o nových liekoch, pretože to nie je dostupné do bohe, keď to sem príde. No, tak ja neviem, ale teda sme hneď za Japonskom, čo sa týka výdavkov na lieky. My tu neuveriteľné peniaze dávame lieky vysoko nadpriemerne oproti ostatným krajinám z OECD. Rozumieme? Či nerozumieme? Čiže ešte raz. Neviem, či ste to nedávno počuli, ale hypercholesterolemia sa ako lieči. Aký je tam aspoň základ toho guideline? Čo sa dávno? Aspoň tí starší z vás. Statíny, presne tak. No, tak kedy u tých statínov naozaj dochádza aj k vedľajším účinkom a u takých pacientov sa vyvinuli naozaj lieky, biologická liečba, monoklonálne protilátky, ktoré sú samozrejme ešte pod patentovou ochranou a stoja nekonečne veľa peniazí. To sú rádovo, že 10 000 eur každý rok na jedného pacienta. Na Slovensku v lete, to minister podpísal, sa to prepláca. Že vy môžete predpísať biologickú liečbu, ktorá je absolútne nedostupná v Amerike, v Británii, v Nemecku, pretože je proste príliš drahá, oni si to nemôžu dovoliť. My si to môžeme dovoliť. A tu sa nebavíme o monoklonáloch pre pacientov, ja neviem, s rakovinou, ktorí už nemajú inú možnosť a ktorí chcú aspoň o tie 2 mesiace predĺžiť život. To sú ľudia, ktorí budú ešte desiatky rokov žiť. A ja im neveriem, tie lieky super, len teda keď im zaplatíme tú nekonečne drahú liečbu, ktorá má takýto malinký benefit. No tak potom sa nemôžeme diviť, že nie je na toaletný papier v nemocnici. Preskočím nejaké zopár čísel, ale myslím, že sa nebol negatívny, tu si ešte môžete pozrieť, že napríklad 30-dňová mortalita po ischemickej náhlej cievnej mozgovej príhode, zase sme niekde medzi tými top krajinami. Môžu to byť liečbou, ale keď sa pozriete napríklad, tieto grafy sú celkom zábavné. Pozrite sa tie statíny. Tuto máme statíny a keď pozeráte na to, že ako sa predpisujú, tak my sme top. My sme top v predpisovaní statínov. Rozumiete, že najviac ľudí, prerátane samozrejme na počet obyvateľov, u nás dostáva statíny. Prípadne aj antihypertenzíva, dobre, tam nie sme top, ale blízko do tých najlepších krajín, čo sa týka prevalencie, preskripcie. Ale zároveň, keď sa pozriete špeciálne na diabetikov, tak tam sme zase strašne nízko, čo sa týka využitia statínov aj antihypertenzív. Rozumiete? Že strašne veľa ľudí bere statíny, ale tí, ktorí by ich naozaj potrebovali, tí ich nedostanú. Ja neviem prečo, že či sme takí zlomyselní, alebo že si povieme, diabetikov po ňom, alebo čo, ale to je divné, nie? Takže kopec ľudí, ktorí nepotrebuje tie lieky, ich dostáva. A kopec ľudí, ktorí ich potrebuje, ich nedostáva. Veľmi zvláštne. Dobre, tak a teraz akože pozitívne budeme. Tak kde
kde by sa to malo zmeniť, aby sme nemali tam tie, aby sme neboli extrém aspoň. Keď nechceme byť najlepší, tak aspoň aby sme neboli najhorší. Ja si myslím, že na lekárskej fakulte, ja keď som začal študovať na lekárskej fakulte, tak som poznal dve skupiny učiteľov. Boli to lekári a boli to vedci. Boli úplne že dve skupiny, ktoré spolu nič nemali. Niekedy sa poznali, niekedy sa stretli, ale väčšinou ani nie. A to bolo jasné, že tak ty si akože lekár alebo vedec. A pre mňa to bolo úplne jednoznačné, že aha, tak ty sú ty a ty sú ty a to je niečo, to je iné povolanie. Ale čo sa nestalo, ja som bol cez Erasmus v Göttingene v Nemecku a tam som teraz zistil, že to je úplne že ináč. Tam sme napríklad mali chirurgiu s takýmto jedným doktorom, ktorý do beda robil bypassy, normálne pacientom, kardiochirurg to bol, po bede robil infarkty na králikoch. Bolo to dokonca na tej istej chodbe. Ja som sa divil, jak to ide a vôbec, akože no ja byť pacient, že idem, aby ma operovali a vidím tam nejakého králika, ktorého akurát vezú do vedľajšej operačky, tak no, to je predsa divné. No je to divné, ale keď sa pozriete, tak on aj ako publikovaný, Alexis sa volal a ja som teraz zistil, že ten človek publikuje. Že publikuje zaujímavé veci, že on sa robí génovú terapiu, testuje génovú terapiu na tých králikoch a robili sme spolu kopec vecí, naučil som sa tam strašne veľa napríklad robiť infarkty na tých králikoch, ale to nie je dôležité, ja som sa tam hlavne naučil to, že lekár a vedec to nie sú dve povolania. Že keď raz robím na tej uniklinik, tak to znamená, že to je univerzitná nemocnica a univerzitná nemocnica má svoje kliniky. Nie oddelenia, ale kliniky. Na oddelení sa robí zdravotná starostlivosť a to oddelenie patrí do rôznych regionálnych nemocníc. Ale ako náhle je to uniklinik, univerzitná nemocnica, tak na tých klinikách sa okrem zdravotnej starostlivosti robí čo? Pedagogika, zdravotná starostlivosť a vedecká činnosť. Všetci, ktorí sme zamestnaní na lekárskej fakulte, tieto tri veci máme napísané v náplni práce. Takže keď niekto mne povie, že no ale ja mám veľa pacientov, že to je super, to môžeš robiť veľkú štúdiu, to je výborné, čo by tí Nemci za to dali, keby mali taký veľký súbor pacientov. Tento pán profesor, to bol akože taká veľká hviezda, to bol šéf kardiológie, to je človek, ktorý volá sa že Gerd Hasenfuss a ten ma v tom Nemecku učil počúvať, normálne auskultácia. A pre mňa to bol taký lekár, nie? Normálne mal svoju kliniku, mal svojich primárov pod sebou a naozaj sa venoval aj študentom a naozaj nás naučil teda aspoň trošku počúvať. Dobre, ja som bol dosť hluchý aj vtedy, ale snažil sa aspoň o to. No a ja som bol absolútne prekvapený, keď som si prečítal Nature publikáciu o tom, že sa dá z myšacích semeníkov vytvoriť pluripotentná kmeňová bunka. Asi ste niečo počuli o pluripotencii a embryonálnych kmeňových bunkách a tak. Takže podarilo sa pripraviť pluripotentné bunky kmeňové z myšacích semeníkov. Bolo to publikované v Nature a všetko toto je OK, až na to, že teda pozriete si zoznam autorov a tam zistíte, že hlavným posledným autorom bol profesor Gerd Hasenfuss, človek, ktorý mňa učil auskultovať, kardiológ. Tak teraz si to prerobte a keď chodíte na tie kliniky, tak sa zamyslíte, že kto je šéfom danej kliniky a spýtate sa, že či má publikáciu v Nature o pluripotentných kmeňových bunkách. Dobre, nemá. A teraz sa zamyslíte nad tým, či je to aspoň teoreticky možné. A otázka znie, že keď to nie je možné, že prečo? Lebo o pár 100 kilometrov vedľa to je možné, dokonca už o 100 kilometrov, vo Viedni také je. Takže je normálne, že robí kliniku, je normálne, že učí študentov auskultovať a je normálne, že publikuje v takýchto časopisoch. Ja nehovorím, že každý kardiológ v Nemecku má takéto skvelé publikácie, ja len hovorím, že aj takí sú a že takí sú na tých univerzitných nemocniciach. Lebo aj v Nemecku majú regionálne nemocnice, ktoré nie sú univerzitnou nemocnicou. A keď pracujete, ja neviem, v tých Malackách alebo ja neviem, v Michalovciach, tak je úplne normálne, že nebudete teda robiť tú vedu, že budete robiť dobrú medicínu, je to v poriadku. Ale ak chcete robiť na univerzitnej fakultnej nemocnici a jedno, či v Žiline, v Nitre, v Bystrici alebo tu v Bratislave, tak od vás budem očakávať, že budete
tak ako v Nemecku, schopní sklbiť zdravotnú starostlivosť, pedagogiku a vedu. Toto je taký divný graf, ktorý sa snažil zmerať, kvantifikovať kvalitu lekárskych fakult v Nemecku. Aj také sa deje. Viete, že aj u nás na Slovensku sa hodnotia lekárske fakulty? Že existuje nejaká ARA? A že môžeme diskutovať o tom, že či používajú správne kritéria alebo nesprávne kritéria, ale je fakt, že sa hodnotia tie lekárske fakulty. No a naša fakulta teda z tých troch skončila na ktorom mieste? Na 4. Dokázali sme to, lebo tam zaradili aj farmaceutickú fakultu, aj tam predbehla. Takže sme skončili 4. No. Dobre. Iné som chcel povedať, pozrite sa, tuto jedna z tých najlepších troch je RWTH Aachen. V Aachene je taká lekárska fakulta v rámci jednej veľkej univerzity. Ja som tam bol na nejakom takom pobyte, už ako docent, a nedalo mi si nepozrieť, že teda ako vyzerá vedenie tej fakulty. Ja nehovorím, že musíme všetko preberať z toho Nemecka, ja len hovorím, že v tom Nemecku je to takto a sú vo všetkom lepší. A či to spolu kauzálne súvisí alebo nie, to ja neviem, ale zamyslíme sa minimálne na tým. Vieme si predstaviť, že dekanom lekárskej fakulty by bol profesor, doktor prírodných vied, rovnako ako celé jeho vedenie, okrem jedného prodekana, ktorý je drmet, čiže mudr. Všetci ostatní sú drnat, čiže rndr po slovensku. Vieme si to predstaviť? Viete si predstaviť, že, ja neviem, pozerali ste nedávno na STVčke, púšťali taký dokument, že Ryba v nás? Keď ste to nevideli, tak si to vygooglite, je to fantastický dokument, evolučný, o tom, ako funguje embryológia, anatómia človeka, ako v skutočnosti naozaj teda sa podobáme mnohými aspektami aj na tie ryby a iné stavovce. Tak napríklad šéfom anatómie v Chicagu je paleontológ. Keď si predstavíš, že by nejaký prírodovedec paleontológ napríklad bol šéfom anatómie u nás? To je divné, nie? A tu by boli protesty proti tomu. Keď sa pozriete napríklad na naše výberové konania na prednostské miesta, tak tam je mnohokrát podmienka, že musí byť mudr. Prečo? Prečo by mal byť múdr? Tak ja nehovorím, že to má byť tak ako v tom Nemecku, ja len hovorím, že takto je to v Nemecku. A minimálne by sme sa mohli zamyslieť nad tým, že prečo sa nám to tak akože bridí, tak sa štítime to, že fuj, že to sa nie je možné, že my sme MUDR. No, to súvisí s tým, ako liečíme tých pacientov, napríklad na ischemickú chorobu srdca. Súvisí to s tým. Ako sa lieči infarkt myokardu? Už som to mnohokrát na všelijakých fórach prezentoval, tak ako sa lieči správne podľa starého guideline, ktorý ale stále platí. Keď máte na výber trombolizu alebo PTCA, tak? PTCA. No, alebo teda PCI je skrátka čo? Perkutálna koronárna Výborne. No, tak toto je, že keď prerátate, že koľko pacientov je teda takto koronárne intervenovaných, samozrejme nad počet tých infarktov, tak tuto je niekde Nemecko, tuto sú ostatné krajiny V4 a tu sme my. Takže, tak ako keď som povedal, že keď máte ako náhlu krvnú mozgovú príhodu, to stíhate. Za 40 minút sa dá byť vo Viedni a zlepšíte si výrazne prognózu, rovnako aj pri infarkte. Nechcem byť negatívny, ja chcem práve naopak, chcem, aby vaša generácia to zmenila. Akože, poďme robiť niečo preto, aby tá mortalita bola nižšia. No tak čo urobím preto, keď vidím tento graf, ak chcem znížiť mortalitu na ischemickú chorobu srdca, ktorá je najvyššia na Slovensku? Čo asi? No neviem, nemohol by som tlačiť na to, aby aj na našom oddelení, kde pracujem, pacientov s infarktom liečili perkutálnou, koronárnou intervenciou? Respektíve posielať tých pacientov tak, kde robia tú perkutálnu, koronárnu intervenciu. Rozumieme, či nie? No samozrejme, že keď sa robí takto málo tých intervencií, tých katetrizácií, no tak vás neprekvapí, že naozaj tá mortalita na IKS je oveľa vyššia ako v tých ostatných krajinách. A naozaj aj v Nature si všimli, že niečo nie je v poriadku, keď kolorektálny karcinóm má u nás na Slovensku oveľa vyššiu mortalitu ako v tých ostatných podobných krajinách. A to sa dá samozrejme všetko potom prerátať, respektíve pretaviť
Aj do takých úplne bazálnych vecí, ako je, že koľko žijeme. A to už je len teda ako smutný pohľad, lebo tak chceme žiť dlho, či nie, ja viem, mnohí z nás nie až tak veľmi, ale keď sa pozriete sem, tak ja neviem, tuto je priemer OECD, tak tu je, že 80,2. Na Slovensku 76. Hovorím o priemerných číslach, to sú, že 4 roky kratšie žijete len preto, lebo nie ste priemernou krajinou OECD, ale ste na Slovensku. A môžeme hovoriť, že za to môže všeličo, ale životný štýl asi nie. Fajčenie, obezita a všetky tie ostatné veci asi nie, lebo tam sme priemer, ale teda niekde inde musí byť problém. A mohol by som tu ešte ukázať aj tie ďalšie veci, napríklad sa pozrite, špeciálne u mužov je ten rozdiel úplne, že neuveriteľný, že 77,5 versus 72,5. Čo je iné, keď človek zomrie 72 ročný a keď zomrie 77 ročný. Keď budete mať 71 rokov, vám to pripovedie. To sú žiadne číslo pre mňa. No, samozrejme, ešte zaujímavé, pozrite sa sa, toto je to poradie, že koľký sme z tých 34 krajín. No 30, 31, 32. Akože takými úplne najhoršími. Ja si myslím, že s tým poďme niečo urobiť. Ak chceme byť dobrí lekári, tak by sme s tým mali niečo urobiť. Toto je graf, ktorý len zase ukazuje, že tá naša úmrtnosť tu je strašne vysoká, pričom tie výdavky v skutočnosti sú nadpriemerné, vzhľadom teda na priemerové síly. Proste niečo tam nesedí. My dávame oveľa viac peňazí na to zdravotníctvo, ako to, čo z neho dostávame. Toto vám povedia všetci farmakoekonómovia, ktorí tomu naozaj rozumejú, ale nikdy žiaden lekár, lebo lekári vám budú rozprávať o tom, jak nie sú peniaze a treba viac peňazí a potom budú hovoriť o tom, jak sa to krádne. No dobre, tak kto to má zmeniť? Nejaký minister, ne? Lebo ten minister rozhoduje o tom, že či ja budem napríklad pri cholecystektomii 5 dní alebo 1 deň v tej nemocnici. Nie, ten minister s tým nemá nič. Keď som ja napríklad ležal v tej nemocnici s tou cholecystektomiou a povedal som, že ale ja chcem ísť domov, oni mi povedali, že nie, lebo poisťovňa to nepreplatí, tak som povedal, že dobre, tak buď mi dáte prepušťacú správu alebo revers. Akože tieto dve možnosti, iné možnosti pre mňa neboli. Nakoniec ma prepustili, ale je o ten základný princíp, že som napríklad, ja neviem, išiel na toaletu a musel som otvoriť asi 5 kľúčiek, kým som sa dostal na ten záchod. Takže, no tak, neviem, teda, ja som odborník na hygienu, ale na gastroenterológii 5 kľúčiek do toho záchodu, to nedopadne dobre. Potom nad umývadielkom bolo napísané, že si mám dezinfikovať ruky dezinfekčným prostriedkom, ale ten tam nebol. Dobre, tak asi si mám z domu doniesť, len to už mi teda nepovedali. Hoci mi povedali, že si mám zobrať okrem príporu ešte aj teplomер zo seba. Super. Som im povedal, že im teda venujem ten teplomer, nech môžu merať tú teplotu, lebo evidentne teda slovenské zdravotníctvo na to nemá. Má na monoklonové protilátky proti hypercholesterolemii, super, a na teplomer už nie. Na skinny graf, ktorý hovorí to isté, proste pravdepodobnosť dožitia je na Slovensku strašne nízka. Ja viem, že nebudeme Japonsko ešte veľmi dlho, ale mohli by sme sa aspoň trošku podobať, ja neviem, na Čechov? Mohli by sme si dať také dosiahnuteľné ciele, akože veď sa len však sme bratia, či ako, tie isté problémy máme, aj oni jedia udeniny, neviem čo, a pozrite sa, aj tak sa dožijú o 2 roky viac ako my. No. Toto je dosť smutný tiež graf, toto nehovorí ani o tom, že koľko sa dožijete, ale koľko sa dožijete v zdraví. Tu sú tie tmavé, tie tmavšie časti toho celého. A tak ja neviem, po Švajčiarsku samozrejme sa dožijete 14 rokov po 65 v zdraví v priemere. Na Slovensku 3 roky. Čiže keď pôjdete do toho dôchodku, alebo teda keď budete mať 65 rokov, tak v priemere sa dožijete ešte 3 rokov v zdraví. Nič moc, nie? Ešte, že skôr teda zomriete, takže nemusíte trápiť až takto formou. No, dobre, s čím to môže súvisieť? Hoci zase ja nemám experimentálne potvrdené, že to tak je, ale je fakt, že na školstvo dávame strašne málo a na vedu a výskum tiež. Možno to spolu súvisí, ťažko povedať. A aj s tou vedou je to také komplikované, lebo to malé množstvo peňazí, ktoré ide do slovenskej vedy, sa využije takým spôsobom, že keď Nature urobil finančnú efektivitu využitia tých peňazí, to znamená čo? Pozrel na to, že koľko peňazí dáva ten daný štát na vedu a výskum a čo z toho? To znamená, koľko patentov, koľko publikácií kvalitných a tak ďalej.
Tak toto bola, že finančná efektivita a to, čo tu vidíte, to sú jednotlivé krajiny, ktoré boli takto evaluované a čím je väčší ten štvorček, tak tým je väčšia tá efektivita finančná. Tak ja neviem, veľká je tu napríklad Saudská Arábia, oni robia totižto také veci, že oslovia najlepších vedcov, nobelistov a všelikoho a povedia, viete čo, my vás zamestnáme, budeme vám platiť veľa peňazí, dáme vám peniaze na projekty a vy za to teda napíšete, že robíte na našej univerzite. Tak dobre, to je také trošku, že klamanie, ale zvyšuje to tú efektivitu, lebo zo svetového hľadiska super, tí najlepšie veci dostanú peniaze. Dobre, sú síce zo Saudskej Arábie, ale majú. No, Švajčari už takto neklamú, ani Kanada, takže majú relatívne veľké tie štvorčeky. Keď sa pozriete napríklad USA, aby som to toho nehľadal, to je tu. Ten štvorček ako je veľký, ale nie až tak veľmi, to bude čím? No tým, že dávajú na tú vedu neuveriteľne veľa peniazy. Neuveriteľne veľa. A áno, aj napríklad cez ministerstvo obrany a samozrejme z toho výskumu sa až tak veľa neodpublikuje a tých patentov tiež až tak veľa nie je. No dobre, tak sa pozrieme na tie okolité krajiny, kde sme tu. Chorvátsko, Poľsko, Slovinsko, Čechy, Maďarsko, Estonsko, Srbsko, Ukrajina. Srbsko a Ukrajina. Ukrajina už počas vojny je finančne efektívnejšia vo využívaní peňazí, ktoré idú do vedy, ako Slovensko. To znamená, že áno, keď niekto povie, že do vedy treba dať viacej peňazí, súhlasím, ale až potom, keď budeme vedieť, že čo s tými peniazmi vlastne ideme urobiť, lebo keď ich takto preplakáme, tak to čo bude znamená, že ten štvorček sa ešte zmenší. Lebo tie peniaze minieme a nebude z toho nič. Súvisí s tým veľa iných vecí, napríklad, ja neviem, vy viete, že boli nejaké štrajky, neviem, či si na to pamätáte, asi ste boli o niečo menší, ale lekári tu štrajkovali, hádzali biele plášte po premiérovi a také tie veci. Nakoniec ich vyštrajkovali, brutálne zvýšenie platov, brutálne, bolo to pre mňa dosť, že nechutné, pretože všetci tam kričali, že lekári sú zaslúžia peniaze. Jasné, treba im zvýšiť plat, ale všetkým, aj tým opitým, aj tým, čo zabíjajú ľudí a pacientov, fakt? Úplne že bez rozdielu. A fakt, úplne bez rozdielu. Všetkým zvýšili plat. No gratulujem. Výsledkom je čo? Výsledkom je, že napríklad nástupný plat lekára v nejakej nemocnici niekde cez 1000 eur. Zatiaľ čo štipendium pre PhD študenta, pre doktoranda je okolo 500 eur. Čo si taký končiaci medic asi vyberie? Pôjde na PhD za 500 eur? Alebo pôjde robiť, neviem, niekde, do nemocnice a dostane 1000. Výsledkom je, že je relatívne málo doktorandov, ktorí by sa naozaj venovali tej vede. No ale potom čo to bude znamenať? Že bude potom aj neskôr menej docentov a vlastne menej profesorov a vlastne menej ľudí, ktorí robia biomedicínsku vedu. Takže krátkodobo strašne sme si pomohli, my lekári, super. Z dlhodobého hľadiska neviem, či sa tie grafy zmenia správnym smerom pre Slovensko. Trošku sa obávam, že nie. No takže čo s tým? Najprv tak všeobecne. Som presvedčený o tom, že kvalitná medicína si vyžaduje vedu. Ja vám poviem aj prečo. Naozaj, keď nemám dostupné informácie o tom, ako ten lekár lieči, či lieči správne, či vie, aký je guideline, ja to neviem. Niektorých poznám, ale málo kedy o nich viem, že či dodržujú nejaké guideline. No, takže keď chcem zistiť naozaj, že či je nejaký ten lekár dobrý, ja ho naozaj hľadám na tom PubMede, alebo na Web of Science a naozaj sa pozerám, že či publikuje. A keď publikuje, tak je veľká pravdepodobnosť, že bude tým dobrým lekárom. Viete prečo? Bo na to, aby odpublikoval ten článok v nejakom dobrom časopise, potrebuje mať dobrú myšlienku. Potrebuje tú vedu aspoň o kúsok posunúť dopredu, lebo ináč by tú danú publikáciu nezobrali v tom dobrom časopise. To prakticky ale čo znamená? To znamená, že asi musí vedieť, kde je veda súčasnosti, aj tá biomedicínska veda, teda musí vedieť, ako sa má liečiť, ja neviem, infarkt myokardu, keď chce publikovať o infarkte myokardu, ja neviem, v časopise Coronary Artery Disease, alebo v Heart, alebo v Circulation. Rozumieme? Zatiaľ čo keď nepublikuje, no dobre, tak ešte stále to môže byť veľmi dobrý lekár. Ja mám spolužiačku, ktorá je obvodiačka a tá mi vedela len tak akože, som prednášal minulý rok prvýkrát plúcnú hypertenziu, a ona ako obvodiačka vedela do detailov guideline o plúcnej hypertenzii, čo som bol aj úplne pav, tá vedela dávkovanie tých liekov, tá vedela, že čo sa zmenilo od posledného guideline, to obvodiačka, ktorá tých pacientov určite nebude liečiť, ona ich bude posielať ďalej. No nie v Nemecku, tá obvodiačka.
Slovenka, ale teda pracuje v Nemecku. Keď som si uvedomil, že aha, takže obvodiak vo východnom Nemecku, v nejakej dedine, pôvodom Slovák, sa naozaj dostane aj k tým najnovším guidelineom a vie detaily, ktoré ja pomaly neviem. Že tak to by som očakával, že potom naši kardiológovia to budú vedieť, či nie? No. Dobre, takže dá sa robiť kvalitná medicína aj bez vedy, len teda keď neviem o tom, že či je kvalitná, keď neviem o niekom, či je dobrý lekár, no dobre, tak tá veda mi môže pomôcť, pretože ako náhle publikuje, tak viem, že vie, ako sa robí súčasná medicína. Vedci, ale aj lekári potrebujú spätnú väzbu. Keď ja chcem, alebo keď vy chcete vedieť, či ste dobrý študent, tak to ako zistíte? Ako zistíte, či viete niečo z fyziológie? No, idete na skúšku a tam vám niekto, v ideálnom prípade niekto múdrejší, niekto, kto vie viac o tej fyziológii, dá známku. A nie vždy je spravodlivá, a nie vždy je neviem jaká, ale v globále tie známky sa dávajú na to, aby ste mali spätnú väzbu. A keď vás niekto vyhodí, no tak to nie je koniec sveta, to len znamená, že teda, asi ste teda nevedeli, no tak sa to, dostali ste spätnú väzbu a môžete sa učiť viac, aby ste potom druhýkrát dostali lepšiu spätnú väzbu. Rozumieme, či nie? No dobré, ale známkuje niekto tých lekárov? Známkuje? Neznámkuje, oni nedostávajú spätnú väzbu. To znamená, že vy, ako náhle sa stanete lekárom, môžete si robiť, čo chcete. Ľudne. Môžete robiť podľa guidelinov, aj nie. Tí pacienti nevedia, aké sú tie guideliny, oni sa nebudú sťažovať, že ale teda neviem čo, nedáte inú kombináciu chemoterapeutík, alebo nedávajte monoklonálne protilátky proti PCSK9, lebo tie sú príliš drahé a podobné veci. To znamená, že nedostávate spätnú väzbu. Tá spätná väzba je čo? To, že vám doniesie niekto nejaký úplatok, alebo kyticu, alebo neviem čo, to nie je dobrá spätná väzba. To len znamená, že ten pacient má pocit, že ste mu pomohli. Ale zhodneme sa na tom, že ten jeho pocit až taký ako úplne že relevantný nie je. Lebo to aj, ja neviem, vaši rodičia vám môžu povedať, no ty si sa tak dlho učil, ty to určite vieš. No, takže by vás oni známkovali. Tiež asi nefungovalo celkom. Znamená, že na to chodíte na tú skúšku, aby ste dostali spätnú väzbu. Ten lekár spätnú väzbu nedostáva. Vedec a publikuje v dobrých časopisoch áno. Ja vám môžem povedať, že ja som známy tým, že som arogantný, namyslený, neviem čo, ale v skutočnosti vás naučí tá veda veľkej pokore. Lebo ja dostávam za rok, možno že 50 krát dostanem, že reject. Že niekto napíše, že tento človek o ničom, úplne, že hovadina na entu, proste porob to poriadne, oprav to, doplň to, malé máš skupiny, neviem čo. Keď posielate články, manuskripty zo svojich štúdií do nejakých kvalitných časopisov, tak vám to hodnotia kvalitní ľudia. Ak tí kvalitní ľudia nepustia len tak hoci čo. To znamená, že keď dostanete pár takýchto rejectov, tak ten váš pocit bohorovnosti sa veľmi rýchlo tak akože vyrovná. Takže tá veda je aj z tohto hľadiska akože veľmi dôležitá, lebo človeka učí tej pokore, aspoň v tých odbornostiach. Ja som presvedčený o tom, že keď je niekto úspešný vedec v rámci biomedicíny, tak je aj dobrý lekár. Ešte raz, môže byť dobrým lekárom aj bez tej vedy, ale nemôže byť úspešným vedcom v rámci biomedicíny bez toho, že by bol dobrý lekár. To nie je. Tie peniaze naozaj nevyriešia všetko, lebo v skutočnosti v systéme sú, evidentne vidíte, že aj lieky sú, aj tak všetko možné je. Dávno budeme rozprávať o tom, že treba nejaké peniaze, to nevyrieši skoro nič. A skôr by sme sa naozaj mali zamyslieť nad tým, že či všetci by mali dostávať tie peniaze, či tam nemalo dôjsť nejakej selekcii, lebo keď dáme všetkým, no tak potom tí najlepší dostanú rovnako ako tí najhorší. To nie je dobré. Nie je dobré. Nebojme sa porovnávania. Porovnávajme sa s inými, porovnávajme sa s tými inými krajinami. Nerozprávajme si tu sprostosti, ktoré nie sú pravda. Pozrime sa na tie štatistiky a podľa nich sa riadime, lebo aj keď je ten obraz nejaký negatívny, nevyriešime to tým, že sa do toho zrkadla nebudeme pozerať. A učme sa od tých úspešných. Dobre, ja som germanofil, ale štatistiky tiež nepustia. Polovička z vás, ak ste medici, polovička z vás pôjde do zahraničia pracovať. Väčšina z vás do Čiech alebo do Nemecka. No dobre, tak potom nepripadá také strašne divné, keď vyjde, ja neviem, z ankety, ktorú ste teda robili, že máte nedostatok literatúry. Ako? Tak
taký akože nedostatok literatúry. Či idete do Nemecka, mnohí tretina z vás pôjde do Nemecka. Máte pocit, že v Nemecku je nedostatok učebníc jednotlivých tých predmetov, či máte nadbytok učebníc. Alebo v Čechách máte pocit, že je nedostatok akože interný. Však tu na Slovensku máme dostupných normálne na Martinuse 7 rôznych interných medicín. Teraz ja môžem síce akože si sadnúť a pokúsiť sa napísať nejakú lepšiu, ale naozaj bude lepšia ako Harrison? Fakt? No čo ja viem? Ako asi nie. Takže keď chcete dobrú učebnicu, tak si ju kúpte. Čože je. Teda odhliadať od toho, že samozrejme v dnešnej dobe, kde naozaj sa tá veda vyvíja neuveriteľne rýchlo dopredu, je proste učebnica fajn na skúšku, ale do nejakého dlhodobého vzdelávania by som rozhodne teda investoval skôr čas tým, že si na internete nájdem príslušné prehľadové články a nájde si to, ako je to teda naozaj teraz a nie ako to bolo pred 10 rokmi, keď sa písala tá učebnica. No, tak príklad, že úplnej konkrétnosti, aby som nehovoril len také blá blá. V Nemecku napríklad fungujú MD PhD programy. To znamená, že popri všeobecnom lekárstve ešte existuje odbor lekára vedca, ktorý je od začiatku pripravovaný na to, že bude robiť akože tip-top vedu. To štúdium trvá dlhšie, ale na konci toho štúdia máte aj MUDR, čiže MD, aj PhD. Čo je akože super. A je tam predpoklad, že pôjdete do Ameriky, a je predpoklad, že sa vrátite naspäť, a je predpoklad, že budete šéfmi nejakých kliník a podobne. To znamená, že to by malo byť pre tých najambicioznejších a v Nemecku aj je. A ja som sa naučil v Nemecku, ja keď som sa vrátil naspäť z Nemecka, z tej stáže, ja som naozaj chcel robiť super medicínu. Ja som tam pochopil, že ak ju chcem robiť, tak to sa proste ináč nedá, len tak, že pochopím aj nejakú molekulárku, že budem rozumieť veciam ohľadom celogenomových asociačných štúdií a o veciach, ktorých ma tu škola nič nenaučila. No dobre, tak som začal študovať molekulárnu biológiu, ale to nie je cesta pre každého. Cesta pre každého je, že tu v rámci fakulty my budeme robiť všetko preto, aby ste vy dostali aj ten vedecký background, aby ste vedeli aj naozaj na molekulárnej úrovni, čo treba vedieť, aby ste to mohli využiť. To nehnevajte sa, keď vy budete predpisovať monoklonálne protilátky proti PCSK9, tak ja očakávam, že viete, čo je to PCSK9. No, to budete robiť. Na hypercholesterolemiku je dosť. By som bol celkom rád, keby ste vedeli, čo to vlastne je a ako to funguje. Aj keď je to náročné, že toto je tá medicína. No a v Nemecku vymysleli aj taký program, ktorý sa volá, že Clinical Scientist. To znamená, že už na tej ďalšej postgraduálnej úrovni sklbujú vedecký a odborný, dajme tomu nejaký rast. To znamená, že keď chce niekto atestovať, tak to nie je ako to, že buď atestujem, alebo som na doktorandskom štúdiu, no nie, to je jedno. To je jedno, napríklad atestačná práca musí byť vedecká práca. Takisto už ako na pregraduále. Viete, ako fungujú u nás diplomovky? To je také, že aby sa nepovedalo, takže diplomovka. A v Nemecku je diplomovka ako reálna vedecká práca. A naozaj, že reálna. Nie je taká, že akože týždeň pred obhajobou alebo pred odovzdaním práce si naštudujem 4 nejaké chorobopisy a potom sa tvárim, že to je akože diplomovka. Ani na slovenské pomery proste nemôže takto byť. No, takže ja vám poviem, že čo je švoč. Švoč je náhrada za tie skutočné diplomovky. Totižto v tom Nemecku žiadnu švoč nemajú. Také neexistuje v Nemecku. Tam majú diplomovky. Takže, ja neviem, oni si napríklad zoberú, že rok voľno do školy, nechodia do školy, chodia do labáku, chodia na kliniku, robia reálnu vedu a na konci urobia diplomovku, ktorá mnohokrát skončí ako publikácia. To sú pregradovaní študenti. To je normálne. Samozrejme, že je tam ináč nastavené štúdium, tam oni nemusia prerušovať štúdium, také neexistuje. Ja som bol prekvapený z toho, že ako to tam funguje, ale proste som tam došiel a napríklad, ja neviem, že farmakológia. Potreboval som farmakológiu. Tak oni majú 4 trojmesačné kurzy farmakológie počas roka. Kedy si ho zapíšem, to je moja vec. Samozrejme, že musím mať fyziológiu, ako prerekvizitu nejakú musím spĺňať. No dobre, ale keď to teraz nestihnem, alebo mám pocit, že toho mám veľa, no dobre, tak sa nezapíšem, tak si to urobím inokedy. Je to na mne. A im je to úplne jedno, že či som tretiak, druhák, štvrták, neviem čo, to je jedno. Podstatné je, že keď chcem nakoniec skončiť tú medicínu, tak musím mať aj tú farmakológiu. Ale vyskladať si to štúdium môžem ako chcem. Keď som dospelý človek, tak prečo nie?
to samozrejme dáva aj možnosť napríklad sa venovať tej diplomovke intenzívne. Takže naozaj mnohí z tých mojich tamojších spolužiakov jednoducho na ten rok prestali chodiť. Alebo robili 2 roky diplomovku, teda popri normálnej škole, ale robili ju teda 2-3 roky. Tak ako sa robí, ja neviem, na prírodovedeckej fakulte u nás. No, dobre, takže tam netreba žiadnu šločku, lebo tam takto. Čo je super v Nemecku, je napríklad to, že vy nemusíte robiť túto diplomovku, keď vy nechcete robiť. A potom nedostanete drmet. To znamená, že môžete skončiť medicínu aj bez titulu MUDR. A môžete pracovať, napríklad ako obvodiak, bez problémov, ale nikdy vás nezoberú na uniklinik, do univerzitnej nemocnice. Že keď má niekto ambíciu kariérne postupovať a niekedy v budúcnosti byť fakt, že dobrý a top a neviem čo, no dobre, tak urob poriadnu diplomu. Dobre, u nás je toto akože nepriechodné, takže sa síce diplomovky zaviedli, sú akože povinné, ale zároveň sa povedalo, že no, ale nie sú na to peniaze, takže nemusia byť akože experimentálne, nemusia mať vlastné výsledky. Dobre, tak na čo to je? To je strata času, to je seminárna práca, nie diplomovka, potom sa netvárme, že to je niečo také. No dobre, takže keďže sú tu takéto diplomovky, no tak potom tu mám predsa len pre tých, ktorí predsa len, že chcú niečo naozaj také zmysluplné urobiť, tak na to je tá šločka. Dobre, tak čo je to šločno? Tak študentská vedecká odborná činnosť, ja myslím, že to hovorí o všetkom. Vy ste študenti, no keď chcete nejakú činnosť vykonávať, ktorá by mala byť vedecko-odborná, rozumej vedecká, tak to je ono. Je to naozaj u nás de facto náhrada tej skutočnej diplomovky a môžeme mať na to nejaký názor, ja by som to ináč urobil, ja by som šločku zrušil, ja by som povedal, že proste keď chce byť niekto drmet, alebo teda MUDR, tak zoberme ten systém z Nemecka, funguje tam, neviem prečo by sme ho nemohli preziať, ale OK, nerozhodujem o tom. Na čo je tá šločka? No, ja som presvedčený o tom, že na to, aby ste boli dobrým lekárom, že vás naučí vedecky pracovať, racionálne uvažovať, stanovovať problémy, hľadať v literatúre, zisťovať, aký je momentálny stav v danej oblasti, porovnávať sa napríklad s inými, ktorí robia niečo podobné. Čiže ukážem vám to, že aká je tá veda. A možno si poviete, tak toto nechcem robiť a aspoň vám to povie, že dobre, tak tomuto sa nechcem venovať, ja chcem byť tým obvodiakom niekde. No ale je to aj samozrejme prvý stupierok kariéry. Keď sa pozriete na takých tých dobrých lekárov slovenských, poznáte nejakých naozaj že dobrých lekárov slovenských? Skúste povedať nejakého dobrého lekára. Profesor Štern, áno? Výborne. On tiež robil ako študentskú, neviem ako sa to volalo vtedy, je šloč, nejako ináč. Ešte niekto? Profesor Dukat. Profesor Dukat. Neviem, či robil šločku, ešte niekto? Poznáte napríklad, ja neviem, doktora Chromeka? To nepoznáte, čo? Lebo vás neučí. Lebo je niekde na Karolinskej vo Švédsku. Ale má Nature Medicine paper. To znamená, má publikáciu v Nature Medicine, toto môžem o sebe povedať na Slovensku. Je to slovenský pediater, jeden z najväčších odborníkov na pediatrickú nefrológiu na svete. No, tak to je veľmi úspešný slovenský lekár, samozrejme robil šločku. Ešte niekto. Hovorím vám bolo čo napríklad profesor Andrej Král. Čo to niekto také meno? Jeden z najúspešnejších slovenských lekárov, ktorý robí výskum v rámci neurovied a robí s kongenitálne hluchými mačkami a testuje plasticitu mozgu týchto mačiek, ktorých implantujú napríklad tie kochleárne implantáty. Je taký odborník, že napríklad ho pozvali napísať prehľadový článok do New England Journal of Medicine, najlepší medicínsky časopis, ktorý existuje, a publikáciu v Nature Neuroscience, je v Nemecku v Hanoveri. To je fantastický odborník. To, že vy ho nepoznáte, to je akože druhá vec, ale vo svete ho všade poznajú. Dobre, už o profesorovi Vilčekovi ste hádam počuli, či? Prezidentovú medailu dostal od Obamu, vieme? Bol tiež, už je starý pán samozrejme a sponzoruje New York University. Ale on bol ten, ktorý teda vymyslel tú prvú biologickú liečbu na chronické zápalové choroby, anti-TNF napríklad. Tak ten samozrejme tiež začína na šločkách a tak ďalej. Takže tá šločka je evidentne taký ten prvý kariérny krok, ktorý vám dáva potom možnosti sa nejakým spôsobom ďalej rozvinúť a tak ďalej.
No ako začať? No, tak ak ste ešte nezačali, tak už je neskoro, ste dávno začať mali. Ak ste študenti na fakulte, mali ste hneď prvý deň niečo také riešiť a ak ste to neurobili, tak to robte hneď. Skúšajte, zistíte strašne veľa vecí, zistíte, že či vás to baví, zistíte, že či veda je niečo pre vás, či ten daný, neviem, ústav alebo klinika, že či tam to funguje dobre, či tam budete spokojní alebo nie, to sú všetko také veci, ktoré vám ináč nikto nepovie. Ja si myslím, že minimálne kvôli tomuto, keď tomu ničomu inému sa to naozaj oplatí. Keď chcem začať, tak čo musím urobiť? No musím strašne veľa čítať, musím zistiť, že čo ma baví. Robte len veci, ktoré vás bavia, nerobte veci, ktoré vás nebavia, to je strašne dôležitá vec. Keď vás niečo nebaví, tak to nerobte. Keď vás nebaví štúdium medicíny, tak to nerobte. Ste mohli už od 18 predávať na milečičke, zarobili by ste oveľa viac ako ten lekár. Naozaj. By ste robili, ja neviem, obkladača, viete, koľko ty zarábia? Neuveriteľné peniaze, takže keď ide len o tie prachy, tak ste si vybrali zlé povolenie. Zlé. Keď vás tá medicína baví a keď vás v rámci toho baví, ja neviem, gynekológia, oftalmológia, fyziológia, choďte na tie kliniky, choďte na tie ústavy. To najhoršie, čo sa vám môže stať, je, že vám povedia, že nechceme vás tu. No ne, tak aspoň viete, že vás tam nechcú. Výborne. Tak pôjdem na inú kliniku s danou odbornosťou. Alebo teda si nájdem nejaký iný odbor, tak o tom to je. Naozaj sa nie je čoho báť. Ja som mal šťastie, keď som bol druhák, tak som bol vtedy doktorky Ostatníkovej na cviku. Tam sme sa trošku tak ako nepohodli v takých nejakých veciach typu, ja neviem, že či v slinách sa dá na testosterón, ja som teda, že to je humbug, že to nefunguje. A ona teda robila taký výskum a som povedal, že dobre, tak poďme to urobiť už jen, že či teda mladé, zdravé ženy budú mať menštruačný cyklus detekovateľný aj v slinách. Stalo to strašne veľa peňazí, čo som vtedy ešte nevedel, ale nakoniec sme to urobili a to bol štart mojej kariéry a bolo to super. Ale aj keď nemáte šťastie na nejakých fantastických učiteľov v rámci cvík a prednášok a neviem čo, chodte, nájdete si, testujte. Naozaj to najhoršie, čo môže byť, je, že zistíte, že ten konkrétny nie je podľa nič iné. Ako vybrať toho školiteľa? No dobre, budeme mať taký predmet, teda možno budeme mať taký predmet, lebo v tej odsúhlasenej akreditácii máme v druhom ročníku, že úvod do vedy. Či sa aj realizuje tá akreditácia, to neviem, ale ak to tam bude, tak tam budeme vysvetľovať všelijaké veci. Napríklad to, ako si zistí Virchow index toho konkrétneho človeka. Potrebujete na to prístup do Web of Science a prístup do Web of Science prakticky znamená, že môžete ho všelijako získať. To najjednoduchšie je ísť na CVTI SR. Nepoznáme CVTI? Centrum vedecko-technických informácií, bola kedajšia Slovenská technická knižnica. Oni sú niekde na Patronke, ale fyzicky tam nemusíte ísť, úplne vám stačí ísť na ich stránku, CVTI SRSK, si hodíte do Google a prihlásite sa tam a za neuveriteľný poplatok 2 € ročne máte prístup do ich elektronických zdrojov. Teraz o čom sa bavíme? Bavíme sa o prístupe do časopisov, ktoré vydávajú jednotlivé vydavateľstvá, kde sa publikujú tie kvalitné články, štúdie, experimenty a neviem čo. No, ja vám to poviem tak, že ja keď som išiel do toho Nemecka, to bolo vtedy, rok 2000, to bolo strašne dávno, tak som mal veľký problém, lebo proste my sme tu nemali k ničomu prístup. Na PubMede máte prístup k abstraktom, ale už k tým fulltextom sa nedopracujete. To znamená k PDF-kám tých celých článkov. A väčšinou vám ten abstrakt stačí, aby ste pochopili, že či propolíza je účinná, že či je lepšie dávať statíny alebo nedávať v danom prípade. To sa dozviete. Ale keď chcete vidieť celý článok, tak musíte mať prístup k tomu časopisu. A keď by to tam vyskakovalo, že za jeden článok, neviem, 30 €, teda vtedy ešte čo to boli marky alebo doláre, alebo čo, tak som si hovoril, že nie, to je strašne rád. Teraz som prišiel do toho Nemecka a tam som zistil, že v knižnici každý týždeň tam prídu s novými číslami tých časopisov a ja som tam jak taký závislák sedel a čakal, ešte boli teplé, ja už som si ich bral a už som proste hľadal tam tie veci, ktoré ma zaujímali vtedy a celé štipko, čo som dostával, som minul na kopírkarton. Ja som vždycky prišiel a proste kúpil si za 100 mariek kopírkarton a potom som len kopíroval jak blázon. Potom som zistil, že aj elektronicky tam mali prístup k tomu, tak vtedy ešte boli diskety, tak som si nakúpil disky, Skončilo to tak, že keď som išiel naspäť domov, tak som si musel kúpiť 2 nové kufre.
plné diskiet a okopírovaných článkov. A mám ich ešte stále niekde na ústave, lebo proste som bol úplne fascinovaný tým, že ku všetkému som zrazu mal prístup. To bolo niečo neuveriteľné pre mňa. No, dobre, vy za toto všetko zaplatíte 2 eurá ročne. A máte prístup k časopisom taký, že dnes funguje tak, že nám píšu z Harvardu, z Aachenu, z Göttingenu, že či by sme im neposlali nejaký článok, lebo oni k tomu nemajú prístup. Zatiaľ čo my za 2 eurá ročne prístup máme. Neviem, či mi rozumiete. Štrukturálne fondy, vítajte v raji. Samozrejme, že sa to prejavuje nielen teda prístupom k informáciám, prejavuje sa to napríklad aj prístrojmi. Pred 2 rokmi, keď jeden môj kolega bol na Harvarde a končil sa mu pobyt, tak sme tam išli pozrieť, že teda ako to tam vyzerá. On nám hovoril predtým, že no, že nič moc. Že ako super ľudia sú tu, ale teda tie labáky. Ja som hovoril, že to bol na Harvarde, že to musí byť úplne že tip-top. A sme tam prišli a jedna centrifúga so všelijakými polepenými post-it papierky, kde je napísané, že tu a tu a tu treba zatlačiť, aby ste ju mohli spustiť. Takže, čo je? Však u nás by sme takú vyhodili, veď máme 4 centrifúgy. Oni mali jednu. To sme prišli do genetického core facility na Harvard Medical School a to bolo super, lebo na Harvard Medical School nemajú sekverátor novej generácie. Akože genomický, že by ste mohli sekverovať nejakú DNA. Oni také nemajú. Takže to čo? Takže nemáme, však to je drahé. No jak drahé, však to stojí 250 000 eur, my máme 3 také malé, jeden taký veľký za 1 000 000 eur, ale s tým nikto nevie robiť, lebo tu treba programovať v Linuxe či čo, a to nikto nevie. Sa kúpil, ale myslel sa, že to je odličné, sa kúpil zase nový. Takže medzi časom len na prírodovedeckej fakulte je asi 6 sekvenátorov, na SAUKE sú ďalšie 3 sekvenátory a teraz som zistil, že na prírodovednom múzeu si kúpili sekvenátor ďalší. Zabudnite na to, že by boli využité plnohodnotne, ale sú, to sú štrukturálne fondy. Čo si kúpite? Sekvenátor si kúpite, čo budete? No na Harvarde si ho nekúpia, lebo nemajú na to. A oni, že jakže 250 000, však to stojí 90 000 $. No u nás to stojí 250 000 eur a máme teda 3 také malé a 2 také veľké a oni kúkali, že si z jakých krajín. Takže Slovakia. Middle of Europe, ale bohužiaľ USA is not eligible for structural funds of the EU, so forget about it. Oni proste nemajú tie sekvenátory. Samozrejme, že majú nejakú firmu v Bostone, ktorá tie sekvenátory má, ponúka teda službu. Za to si z grantov teda tí vedci môžu zaplatiť tú službu, ale aby si kupovali vlastné tie sekvenátory, na to neexistuje, proste, že by dostali prach. U nás ne. No dobre, ale tie informácie sú v skutočnosti oveľa dôležitejšie. A napríklad najlepšie prehľadové články. Ja keď som chodil na skúšky, tak ja som sa permanentne učil z Nature Reviews. Neviem, či vám to niečo hovorí, ale Nature Reviews, Neurology, Oncology, Neurology, Nephrology a tak ďalej. Tam sú fantastické prehľadové články, to sú úplne, že to je radosť čítať, radosť pozerať tie schémy, ktoré tam urobia. Je to veľmi, veľmi, veľmi dobrý zdroj aj napríklad na prípravu na skúšku, takže ja som vedel, že som aktuálny. Bolo to tam stručnejšie ako hociaké učebnice, bolo to lepšie, bolo to tam so schémou a tak ďalej. Tak toto všetko je pre Nemcov a Američanov medzičasom príliš drahé, takže oni prestali platiť to predplatné obrovsky drahé no Nature Publishing Group. CVTI to platí. Stále. Takže okrem iného aj teda časopisy z Nature Publishing Group bez problémov sa tam dopracujete ku všetkému, čo potrebujete. Samozrejme, že nie ku všetkému úplne, ale v porovnaní so zahraničím sme na tom výrazne lepšie, takže... No, ako si vyberiem toho školiteľa? No tak napríklad sa pozriem do toho PubMedu, keď už sa mi nechce, teda nemám tie 2 eurá, alebo nechce sa mi si vybavovať to konto na CVTI, no tak si pozriem aspoň PubMed a nájdem si toho človeka a veľmi rýchlo zistím, či publikuje, či nie. Pozor, užijem, keď si menia mená, tak niekedy treba vedieť za slobodná a tak, to ťažko. Ale aspoň teda tie nejaké posledné publikácie vždy vidno. Samozrejme, pozriem sa nielen na to, že či má 5 publikácií alebo 500 publikácií, pozriem sa, že aj kde má tie publikácie, lebo keď má publikácie v poľovníctve a rybárstve, je to nesporne zaujímavé. Ale teda nepadne tam. Keď má niečo v bratislavských lekárskych listoch, dobre, lepšie ako poľovníctvo a rybárstvo.
Ale keď má napríklad publikáciu v Nature Medicine, tak nestačí úplne, že má jednu publikáciu v Nature Medicine, lebo to znamená, že naozaj teda robil tú vedu úplne, že top. A je teda svetovo uznávaný. A ten človek potom môže povedať, že OK, tak som odborník asi naozaj. Takže aj tá kvalita tých časopisov samozrejme je strašne dôležitá, ale to najdôležitejšie je, aby ste vy mali o daný odbor, o daný kliniku, o daný ústav, o dané témy záujem. Len teda, ako je to s tou témou. Viete, že je nejaký zoznam tých šloč tém a tak a dá sa samozrejme aj podľa toho ísť, ale nerobte to. Choďte podľa toho školiteľa. Choďte podľa toho, lebo keď je ten školiteľ dobrý, keď sa vám je ochotný menovať, keď je rozumný, keď má tie publikácie, tak je skoro jedno, že na čom robíte. Ten školiteľ je v skutočnosti oveľa dôležitejšia ako téma, väčšinou. Rozmýšľam, že je nejaká výnimka, ale asi nič také nezaujíma. Keď je dobrý školiteľ, tak aj tá najdlhšia a na prvý pohľad najnudnejšia téma môže byť strašne zaujímavá a naopak. Takže ten školiteľ je v skutočnosti oveľa dôležitejší. Ale áno, tak pozrite sa aj tie témy, ale medzi nami možno nepozerajte až tak veľmi do tých tém na SVOČ, ktoré máte oficiálne zverejnené. Pozrite sa na ten PubMed. Pozrite sa, čo ten človek robí. Pozrite sa, aké publikácie a o čom robí. Zaujímali vás? Chceli by ste aj vy mať takú publikáciu? No choďte za ním a povedzte, že by ste chceli na niečo podobné robiť. A je pravdepodobnejšie, že budete môcť na takom niečom robiť, keď už také niečo opublikoval, ako keď také nikdy nič neopublikoval. Nebojte sa prísť s vlastnými nápadmi. To môžete brať ako test toho školiteľa. Prídete s vlastným nápadom. Ja som napríklad prišiel kedy dávno na biochemiu a som sa spýtal, že či by sa nedalo s fosfátom vychytávať vápnik fosfátom pri hyperkalciémii. Chvíľku na mňa pozerali, že či mi už úplne akože šibe alebo čo. Ale toľko som do nich bučal, až nakoniec docent Dalčák, ktorý tam vtedy bol, tak povedal, že dobre, že poď, ideme to diskutovať. A dohodol mi stretnutie s akadémiou vie, ja neviem čo, s ľuďmi, ktorí niečo podobné, neviem čo iné, ale podobné robili. A nič z toho nakoniec nebolo, v zmysle, že proste išiel som robiť napríklad na tú fyziológiu, ale to nie je také dôležité. Dôležité je, že to otestujete toho školiteľa, že či má záujem rozmýšľať napríklad nad tým, čo vy hovoríte, že či má záujem o vás, ako o človeka, že či je to dobrý školiteľ v konečnom dôsledku, niekedy v budúcnosti, možno aj na inej téme. Takže nebojte sa prísť s nejakými vlastnými témami. Samozrejme, že je dobré, keď si človek niečo prečíta. To je jasné. Druhá vec je, že keď človek už príliš veľa si prečíta, tak potom už má takéto videnie. A preto, keď sa pozriete na ľudí, ktorí dostali Nobelovku, tak väčšina z nich dostala ju za niečo, čo objavili ako 20 ročný, 30 ročný. No dobre, dneska bola výnimka, ale väčšinou je to niečo, čo objavili už bola kedy dávno, lebo vtedy mali tie otvorené oči, vtedy ešte nevedeli všetko, takže si mohli dovoliť aj prísť s nejakým nápadom úplne bláznivým, ktorý sa teda nakoniec predsa len ukázal, že je pravdivý. Takže nebojte sa prísť aj s nejakými vlastnými témami. Ja minimálne za náš ústav a za náš kolektív hovorím, že my sa strašne tešíme z každého vlastného nápadu. Samozrejme, že potom usmerňujeme a povieme, že no, toto asi nevieme urobiť, nedá sa, ťažké je to komplikované a tak ďalej, ale myslím si, že každý dobrý školiteľ bude otvorený tomu a minimálne o tom bude diskutovať. Málo to má peniaze na to, aby všetky vaše nápady realizoval, ale to je znamená, že sa o tom nedá diskutovať, rozprávať a tak ďalej. No dobre, to dôležité je, že ďalšie otázky. Či máte nejaké ďalšie otázky na to? Bo rozprávať vám moju story o tom, ako som na tej fyze pokračoval a ako sme doktorom riešili